Skúsil som aj to autoclimate, aj toto je zapnuté a proste malo by to fungovať. No ide len vlažný. Jeden závid ešte skáče, Peťo. Kámo, čo ti je? Poď. Ideme do Pikolína. Pôjdeme si dať. Pôjdeme si dať do Pikolína pizzu. Nejdeš s nami? Poď si dať s nami do Pikolína pizzu. Nejdeš? OK. OK, back to business. Keby tam mám ísť, tak tam chcem ísť na 10-nícke miesto, keď tak. Gabo, nevedia. Nevedia pre Jaro. Ja mám 22 jezdickú Milašku, je nová firma. Čo má? A tak ešte dlho, ty sa vymakala. Lukáš, inteligenciu a hotovo. Jari do 22 firma. Počujem, Lukáš. Lukáš, a to není rumunská vlajka, alebo jaká to je vlajka? Vyzývania, čo tam bola. Nič nie. Ukáž, aké sú. Fuj. Počítač určí, kedy čo treba. Dostanem hady, známe sa teba. Zjedli ste mi moje vajca. Kokot, jak si ma zajeval s tým? Wow. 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 Do toho, brate. Jaro? Neviem, na tvár. Priblíž, pár, čo? Chápeš? Asi už stačí, nie? Čo, chceš opiť?